Pekne. No comment. Čo ti k tomu mám viac povedať? To bol no capa možno môj najkrajší longshot túto FIFU. Akože to nemyslíš vážne. To bolo tak perfektne namierené. Ja ti hovorím, ja som to práve spomínal. Že Lord Giroud má proste zatiaľ lepšiu ľavačku ako Messi. Tak som si povedal, že vyskúšam tam finesse shot. A proste on tam zavesí toto. Pochopíš to? Ako reálne pochopíš to? Fakt, ešte raz ľudia, ešte raz si to musím pozrieť. Počkaj, ešte raz si to musím pozrieť, lebo to ako pozri sa na to. Look at this, proste pozri sa, jak ide ďaleko. Úplný vinkel. Úplný vinkel. Pozri sa, jak ide ďaleko od brany. Hrozne ďaleko. A nabombí to tam jak nič. A presne proste vinkel, nechytateľné. To fakt len Lord môže dokázať toto. Jednoducho, to len Lord proste môže toto.